Ahoj, takže som Kubulo. Vítam vás pri hre Transport Tycoon Deluxe verzia 1.6.1. Celú hru mám v slovenčine a môžeme to dať, zatiaľ vygenerovať mapu. Nasimulujeme si také kvázi Slovensko alebo také volačo. Budeme hrať mapu v najväčšej veľkosti, hej, akože najväčšie ako sa to dá mať. Alebo ešte dám troška menšie, pretože nie, budeme v najväčšej. Dáme si tam mierne pásmo. Počet miest bude normálny, alebo necháme normálny typ terénu. Dáme de facto rovný. Nech to nemáme až také zložité. Rozmanitosť distribúcie stredná, rozloha mora veľmi nízka, pretože povedzme si ideme byť vlastne vnútrozemský štát. Dáme si takže môžeme buď voda alebo nahoď. Tak náhodne, no. Generátor stromov vylepšený, okrem mapy manuálne, tak náhodne to pomôže mi si teda. Maximálna výška mapy, to nemôžeme nechať 50. Výška liestňov 15, to je jedno. Členitosť, dáme si rovný. Stredne počet priemyslu vysoký. Začneme teda v januári 2000. Takže tak, dáme generovať a počkáme si, kým nám to vygeneruje danú krajinu. On to chvíľku trvá, keďže vlastne nemám zrovna najvýkonnejšiu zostavu ani nič také podobné, tak ten procesor predsa to chvíľku trvá. Informácie o mojej zostave budete mať určite v popisku videa. Ak to zabudnem, tak by to mohlo byť v informáciách o kanále. Ak to aj tam nezabudnem dať. Takže uvidíme ešte, ako to teda dopadne. Takže ešte tu počkáme. No, čo by som vám povedal o tejto hre. Je to Tycoon hra, čo znamená, že vy vlastne môžete ovládať nejakú spoločnosť, ktorá v tejto hre je to teda transport, čiže je schopná teda za úlohu má transportovať buď ľudí, teda prepravovať, netransportovať, slovensky môžeme rozprávať, môže prepravovať buď ľudí, tovar, alebo proste nejaké komodity, ktoré sa v danej chvíli niekde príjmajú. Nejaká továreň vyrobí, vy môžete do tej továrne doveziete nejaké suroviny, z tej suroviny tá továreň prerobí na vlastne ten jej produkt, ten tovar, a ten tovar môžete dovážať do miest, kde sa ten tovar prijíma. Hej, to je de facto princíp, ale začneme my na cestujúcich, že si zoberieme nejaké veľké mesto, tam vytvoríme autobusovú linku v tom meste, nejakú kvázi MHD. No, krásne beží to na 7 fps, jak sa to teraz generuje, takže som veľmi spokojný. Fakt veľmi spokojný. Hovorím, že ten procesor už není najnovší a ani najvýkonnejší, takže sa za toto ospravedlňujem. Pardon za tieto Steamové zvuky, dúfam, že to nejak nebude, ja som si zabudol dať na Steam nerušiť. No. Ešte čo by som vám povedal. Táto hra neviem kedy vyšla, ale je to už dosť stará hra, ale mám v nej také HD pack, čo sú vlastne také HD textúry, ktoré de facto nie sú až tak staré. A ešte čo by som vám povedal. No toto bude asi veľmi dlho trvať, tak uvidím, možno to strihnem. No a kde som skončil? No a áno, pri tých prepravách. Takže môžete prepravovať buď cestujúcich, alebo toto. Buď autobusmi, alebo nákladnými autami. Potom sú tam vlaky. Vlaky sú dosť potrebná časť v tejto hre. Vlastne na vlakoch sa dá zarobiť asi najviac peňazí. Vlaky sú teda fakt, lebo vlaky oni odvezú strašne veľa.
ten vlak, on sa tu nezdá, ale on fakt strašne veľa zobere toho buď tovaru, alebo cestujúcich nabere veľa a potom sú z toho zisky. Čiže vlaky sa tu rozdiel buď párne máte mašiny, potom dieselové, potom môžu byť elektrické, potom môžu byť ešte jednokoľajky, potom môžu byť dokonca maglev v neskôrších častiach hry. To sú vlaky, ktoré v tejto hre vedia fíčať až 600 km rýchlosťou, čo je to už prehnané, ale tak. No. Potom, ak náhodou budete počuť v pozadí nejaké zvuky, tak sa vám ospravedlňujem, ale nebývam sám, takže nemôžem povedať celej domácnosti, že teraz držte huby a nahrávam. Čo sa vlastne nedá takto riešiť. Čiže pokúsim sa, aby to tam nebolo nejakým štýlom. Som sa pokúsil ich poprosiť a požiadať, aby držali hladinu volume na nejakej rozumnej úrovni. A teda dúfam, že ne. Potom som trocha chorý, takže môj hlas možno nebude dokonalý ani nič podobné. Takže tak. A teraz ja to asi strihnem, pretože toto loadovanie pre vás asi nebude vôbec záživné a predsa len takýmto štýlom s tým nahrávaním to bude trvať väčšnosť. Takže sa vidíme o chvíľku. Tak, už sa mi to dogenerovalo, trvalo to asi nejakých 5 minút. No a toto je naša mapa. Sranda je, že nevidím mesta. OK. Takže zoznam miest. Hops. Populácia. Detva. Ozaj, nastavil som si, aby sa mi generovali mestá s názvom, proste s názvami slovenskými. Čiže tu máme Detva, ktoré je momentálne najväčšie mesto. OK. A v okolí nemá nič. Nové zámky. V okolí Detvy sú nové zámky, Modra a Senica. No takto teda určite, že sú v Detve, v okolí Detvy nové zámky. A ona je Senica, toto určite. A Nitra, no tak to je ešte lepšie. Každopádne Šulekovo. OK. No dobre, takže v Detve postavíme cestu. Najprv, keď stávame cesty, použijem také, že si sprehľadím budovy, ja to väčšinou robím asi všetkých budovy a takéto okrem ciest, takých tých menších budov, to sa nesprehľadňuje. Čo je to za budovu? Nákupné stredisko Detvy, dobre. Ospravedlňujem sa. A vlastne potrebujem vymyslieť nejaký sústavu zastávok. A zase, zastávky sú tu stanice a zastávky. De facto, to sú také menšie zastávky, ktoré sa dávajú pozdĺž týchto oných a potom toto sú také veľké stanice, ktoré sa dávajú väčšinou takto na kraj. No. Ale, tak, tuto vytvoríme jednu stanicu a tu dáme asi sem. To bude Detva sa volať. Ďalšiu stanicu by sme mohli dať, že podelinka tadeto sem. To bude Detva centrum, aj keď toto centrum nevypadá. Ďalšia môže ísť sem, to bude Detva východ. A pôjde sem a tuto zoberiem cestu a toto takto spojím, aby sa vlastne vedel otočiť ten autobus. No. Ďalej budem potrebovať depo autobusov. Hej. To je vlastne niečo, odkiaľ tie autobusy budú vychádzať. Ja to dám sem. Takže dám si nové vozidlá a mám tu buď autobus Hereford Leopard autobus alebo Foster autobus. Toto je vytvorené v roku 64 a má 55 spoľahlivosť. Toto má 89% spoľahlivosť. Ešte vám vysvetlím, že na začiatku tieto peniaze to sú de facto úver z banky. Tu máte banku a máte tu úver. Čiže vy to potom musíte pomaličky splácať. Môžete si ešte požičať, tu máte napísané ešte aj maximálny úver, ale no, to kým nepotrebujete nepoužívať. Lebo však viete, ako to s bankami chodí. Ale ja by som zatiaľ použil tento Foster autobus, preto má väčšiu rýchlosť
A potom ešte vám poviem, že nie. Limity rýchlosti pre autobusy v meste neplatí. On keď bude mať odtiaľto rovinku sem, tak on to rozgúľa tých 112. Nezastavujem, máme spoždenie. Mu to je jedno. To fakt pogúľa to na plné gule, takže mu to je fakt dosť jedno. Tak. A ešte si sem potom postavíme železničnú stanicu, aby sme mohli pospájať mesta väčšie, hej. Takže ale to spravíme o chvíľočku. Všetko postupne. V tomto dieli asi len spravíme nejakú takúto základnú štruktúru a popozeráme si, čo je v okolí. No, ale nakúpim Foster autobus. Teraz sa mi tu ukázalo, že to je kúpený, toto je vlastne toto je depo. A tuto je autobus vlastne samotný, ten, ktorý chcem ovládať. Hej, tuto ho mám takto ukázaný. Keď potrebujem dať použiť cestovné príkazy. A toto sa zabávať ešte nemusíme, to až o chvíľočku. Dáme zobraziť cestovné príkazy. Vidie mi takáto tabulka, potom celé toto menu mám zväčšené, aby ste ho dobre videli, hej. Vidie mi takáto tabulka, je odtiaľ zatiaľ takto. A teraz tu mám choď do. A ako to je napísané, tak vložiť príkaz. Ja mu odtiaľ, môžete to dávať aj klavisu CTRL, sa mi zdá, hej. Alebo ako to je. To je iba, nie, musíte to klikať. No, ja som pridal prvú, choď do Detva. Dám ďalšiu. Choď do Detva centrum, choď do Detva východ, choď do Detva toto, hej. Detva juh. A teraz tu kliknem na toto. A dám Detva. A on už vlastne ide. A vidíte, po 60 mu to je jedno. Hej. On príde. Teraz vlastne nikoho nenaloží, lebo tam ešte nikto není, ale keď má túto zasovku, už sa to začína zbierať cestujúci. Postpováčky sa aj tam budú zbierať. Ale, keďže ja viem, že tento jeden autobus nebude stačiť, mesto oslavuje super, keďže ja viem, že, no, pozerajte, 80, mu to je jedno, otočí sa, zastaví, alebo križovatka, či nie, tam bola proste stanica, no, 100. A zo 100 proste zabrzdí. No. Keďže vieš, že tento jeden autobus nebude stačiť, pretože na začiatku je veľký bu, takže 86 cestujúcich a on odvezie 30, tak tu dám klonovať vozidlo. A ja ho dvakrát naklonujem. A dám zase ísť. Takže on zase vyrazí. To si mohol počkať na lepší moment. Tak. Počkám, nech tento odíde aspoň do tejto stanice ďalšej. Nie do tejto, ale ešte ďalej, aby som mal tieto 3 autobusy nejak rozumne. Keď sa tam bude blížiť, keď bude niekde tuto, tak spustím tento autobus. Nech sú tak fakt to skoro rovnomernejšie porobené. No, teraz sa nám zaplo auto uloženie, sa nám uloží, troška sa to tým pádom seklo. Tak už sa môže rozbehnúť aj tento. Tak. Môžem sa pozrieť, čo máme v okolí, nejaký ten priemysel. Tu sú nejaké farmy, ale továreň tu nevidím. A tu je to, nie, to je oceliareň. Takže to nič. Tá koncentrácia miest bude dosť problémom. Nevadí. Tak zatiaľ odvetvo máme postarané, zatiaľ zastávky sú 4, zatiaľ to kolo. Čiže zase ja si rozkliknem mesta a kliknem si partizánske. A v partizánskom urobíme to isté. Hej, zase si dám X, čo mi spriehľadní, ale partizánske, ako vidíte, je zase takto rozložené blbo.
do all the things that we fear. Let's make this nightmare last forever. Stare deep inside the eye of a fever. You call my name. We always search for something more. You come to me. You use your weapon and blow my brains. It's your deepest fear. You're shaking again. Lock up all the doors. Make me feel sin. Pour the windows. Make sure no one's near. Open up your mind. Bandage up your wrists. Don't put up a fight. You have a sickness. Say my name 3 times. I'll be right here. Let's make this nightmare last forever. Sa pozrieme na ďalšie mesto. Nové zámky. To je dobré, pretože nové zámky sú tu a detvo máme tu. Tie autobusy sú dosť vo veľkom zisky, 1000, ale keď sa pozrieme na tie zastávky, tak je tam 500 cestujúcich, čo není zrovna málo. Čiže ja to ešte pozerám, že ja budem musieť ešte detvu. No a toto každý rok na konci roka vidíte túto v rohu, že je 3. januára 2001, sa robí prehľad. A ja som vlastne minul za rok 2000 na výstavbe 2000 na nových vozách 112 000, na prevádzke automobilov 4, na údržbe majetku 9 a na tržbách automobilov som dostal 11. Úroky 4000 a ostatné 6. Tieto úroky sú zradné. To je proste vec, ktorá není dobrá. Ale ja ešte mám peniaze, konkrétne 71 000, tak ja môžem postaviť ešte v Detve, keďže to je najväčšie mesto, viacero tých zastávok a viacero teda tých liniek. Ako vidíte, tá Detva sa už rozrastá, už to nie je také jednoduché mesto, ako bolo predtým. Čiže ja zoberiem, teraz neviem, kde máme oni, som jedne zabudnú, dobre. Tak, a nové vozidlá, Foster. A teraz, on pôjde do tohto, pôjde za horou, pôjde do Detva centrum, pôjde Detva východ, pôjde Detva pred, raz cestie a pôjde Detva sever. Tak. Rovno naklonujem, pretože tam pôjdu dva autobusy. To je taká linka, že bude asi dosť vyťažená. Vidíte, že tá stanica má výhodu, že môžu byť viaceré autobusy na nej. Až teda 2 tam naberať oproti takejto jednoduchej zastávočke, ktorá no. Tak. A zoberieme ďalší a ten pošleme vlastne do Detvy juh, pôjde do Detvy lesy, potom pôjde do Detvy údolie, potom pôjde do Detvy centrum a potom pôjde do Detvy raz cestie a nakoniec do Detvy sever. Tak. Dúfam, že týmto nejakým štýlom, týmto tlačítkom zrýchlim čas, dúfam, že nejakým štýlom pokriem tie nároky. Doma 16 minút, takže o chvíľku to asi ukončím. Chcem tie videá držať na nejakých 20 minútových hraniciach. AirTaxi 60 000 rýchlosť 900, 10 balíkov pošty prácko na 7 000 za rok. Ja som hovoril síce, že by sa to robiť nemalo. Ale ja si tento moment požičam z banky ešte nejakých, povedzme by som mal 300 000. A postavím letisko. Postavím
veľké letisko, pretože toto je najväčšie miesto a ono väčšinou aj ostane. Tuto máš tam 46 000. Super. Teraz si už len tam toto veľké letisko a v Detve, či v Nových Zámkoch, postavím to asi takto a postavím tam mestské. Metropolitné a mestské má len proste iné ráve. A mne tu stačí zatiaľ mestské. Ale predtým, ako ja túto sprovozím tieto letiska, tak najprv potrebujem spraviť nejakú infraštruktúru. A v prvom rade stavím zastávku. Stanicu teda. Hopsu, autoukladanie. A keď ju dáte blízko, tak vidíte, že tuto bola ikonka iba lietadla, čiže tam pristávajú lietadla, ale teraz tu už je autobus. Čiže toto je zdieľané s týmto, čiže toto všetko prichádza cestujúci, čiže cestujúci, ktorí prídu sem, sa budú môcť dostať na letisko. No, ale keďže toto je tiež také celkom rozláhlé mesto, ja sa to troška posuniem. Takže vidíme, že tuto máme už nejakú infraštruktúru, aj tuto. V tomto momente môžeme dať nové lietadlo. A máme tu lietadla. Cena 300 000, pekne. Toto koľkože stojí? 68 000. Ja potrebujem čím viac tých cestujúcich, čiže 160, 210, 200, 300. Tento Darwin, na to by sme možno aj mali. A letí celkom peknou rýchlosťou a odveze 300 cestujúcich. Čo je super. Takže dáme choď do Nové Zámky letisko a choď do Detva letisko. Stávky. A kým on pôjde, tak ja tuto v Detve vybudujem zastávku, ktorá sa bude volať Detva letisko a spravím to takto. Tu dáme stanicu, ktorá sa bude volať Detva stanica, čiže Detva letisko. Takto. Vidíte, že Detva letisko už má tie. Tomuto autobusu kam ide Detva juh. No tak spravíme novú linku, no. Tak to bude asi najjednoduchšie. Máme nové vozidlo, Forster autobus, nemáme ho dosť. To bude možno problém, tak si chvíľku budeme musieť počkať. Alebo teda ja si ešte požičam z banky, nech to tu neoné. Takto. Keď toto by sa robiť veľmi nemalo a teraz som si s týmto asi dosť mohol pokaziť gameplay celý. Lietadlo už prilieta. Tie už pristáva, aj pristávajú tak divno. Chod do Detva centrum, Detva za horou a potom nakoniec na Detva a potom Detva letisko. Tak. To môžem už vlastne vymazať. Tak. Ja ho naklonujem párkrát. Tak. Tým, že v Detve tam je proste 500 cestujúcich, to sa proste aj tak nestíha odvážať. A potom autobusov a bakúk. Pozrieme sa, koľko je tu ľudí na letisku. No 75 balíkov pošty. A ľudí ni nula. Jak je to možné? Ale čo? Nechcete so mnou cestovať? Dám také. Dáme si reklamnú kampaň strednú. Oni ma to nepropagujú, v tom bude ten problém. 11 cestujúcich je na letisku. 15.
No, toto je koľko? No 400. Letva sa nezdá, a už navozili. A vlastne teraz potrebujem nové lietadlo, ktoré vlastne bude prevážať iba poštu. 25 balíkov pošty. Počkať, to lietadlo, čo som ja kúpil, na 50 balíkov pošty, dobre, preváža poštu. Takže je to v pohode. Už by som potreboval vedieť zeje. Tu není. A není ani tu, či je? Není, tak kde je? OK. Nie lode, hra sa ukladá, super, že sa mi to celé sekne. Lietadla, poď sem, kde si? Je tu si. Si naložený aspoň? Hm? Troška pridáme ich. Predsa je to diaľkou, sa to nezdá, ale medzi tými dvoma mestami je riadna diaľka. Teraz už len ostáva nám čakať, pretože sme bez peňazí a tieto lietadlá nám de facto musia zarobiť. Tak. Zastane. Je sa opraviť. Už opravený. Sa naplní. Za 60%. Iha. Je balíko pošty, ale preváža, no? A teraz sú 900 km rýchlosťou. On bol asi pokazený, to bol problém. On sa cez to pokazil. No už som presno. Ešte máme 4 minútky, nejaké malinko. Tak. To video by mohlo teoreticky, ak sa mi zadarí, vysť sobotu, čo je 7. No a už je tam. Som zvedavý, koľko bude mať profit to lietadlo, keď takto príde sem. No, už sa to uloží. Sa vyloží, chvíľku trvá, kým sa vyloží. OK. OK. Zobral 300 cestujúcich. Ako vidíte, tak na tomto máme dosť profit. Keď síce tuto v Detve je zase stále veľa cestujúcich. By som si to v Detve mohol zaplatiť nejakú kampaň. Miernu, malú. Ako rýchlo rastie to mesto? Toto každé mesto rastie, akože. A toto je, že sa rozširuje každých 12 dní. A to som zvedavý. Toto lietadlo, kde si tu? Ja zase sa pokazil, hej? Ako máš spoľahlivosť? 36, no ja som sa na to nepozeral, no. Že akú máš spoľahlivosť. Prečo si bol také lacné, ty potvora? Ako máš spoľahlivosť, kde si? Tu si. 47, no. Aj. I came by today to see you. Oh, I had to. Ach. No dobre. Tak ja som si myslel, že už budeme môcť splácať, ale nemôžeme nič. Pretože potrebujeme zaplatiť nové lietadlo. Lietadlo, ktoré odveze dosť veľa. 117 000 celko nemám. 600 Darwin, 600 a 21.
260 cestujúcich. Počkať, 260 cestujúcich, 30 balíkov pošty. 260. Pentadonu 600, čo má? 260, 40 balíkov. 30. A rozdiel medzi nimi je, že je novší. My skúsime chvíľku našetriť, čo nám to povie. Jakým štýlom sme v strate? Čo je v strate? Autobusy vynášajú. Budeme to lietadlo, no. No nič, tak musíme kúpiť toto. Nič iné nám neostáva. Nič iné nám neostáva. Toto bola chyba z mojej strany o dosť. Dosť veľká, dosť zásadná chyba. 9%, nejak rýchlo nabral. Čo máš na palube? 206, 20 cestujúcich a 4 balíky. No super. Koľko je tuto? Ježiš, tak ty sa budeš musieť nalietať. No, až o chvíľku tam budeš, dúfam, no. O chvíľku aj. Keď si neodvezieš 300 ľudí a 260 40 balíkov pošty, ale 30. 40 či 30? 30, no. A takéto veci sa sem tam stávajú v tomto tajkune, to je simulátor. Pomaly budeme musieť začať splácať. No. 3 roky v dlhej, to je dobré. Pomaly treba začať splácať. Baňa do Gielnice, no tak to ti kašlo momentálne. Fúzi, áno, nie. Asi môžeme vytvoriť ešte zatiaľ. Ako je napríklad 9, no tak z toho nebude veľmi nič. Koľko si proti Fide? 90. Sa nesťažujem. Púzy nie, okuliare nie, vlasy. No. Teraz mi si napadlo. Fúzy mu dáme. Nechem takto saka. Kravata. No okej. Ešte som ho mohol premenovať, už keď už som tam bol. Európan. Dobre, postaviť sídlo, ale dáme. Ideme sa do detvy. Tu má partizánske. Liptovské, šipano. Nájdem také mesta. To slovenské všetko, to je sranda. To sú 4000 stará Brezd, stará teda Malacký, Hlohovec 2000. Ja budem teda pri Hlohovci, ak mám pravdu povedať. No ale postavíme sídlo spoločnosti. A naše sídlo spoločnosti bude tesne pri letisku.
Lebo aby nás mali, no, trošku ho premiestnime. Dáme ho tu na. Tak. A ešte ho premiestním a dám ho tu na. Tak. Ježiš, ty zase, ne. A ešte ty havarujú, no a hotovo. Už budem na mizine totálka. No dobre, to nehavarovalo. Tak. Šesťsto ľudí, no máš čo robiť, no čo ti poviem. Lietadielko. By sme už mohli začať troška modré nejaké väčšie mesto a lietať také dlhšie trasy. Predsa len na to sú tie lietadlá troška prispôsobené. Ale to až teda v ďalšom dieli spravíme. Budeme rozširovať naše impérium, máme 200 000. No, najprv by som hlavne asi splatil všetky tieto srandy. A už tam je dosť ľudí. Už to tam celkom sa aj vozí. Dúfam, že teraz po tom servise už to bude spoľahlivé, tak jak to má byť 60. Nebolo to viac. 100. Vidíte, už tento rok 2003. Tento automobil zisk v jeho minulom roky bol minus 500. Ktorý? Automobil 18. Automobil 18. Prečo? A bude aj zbytočne. No tak pôjdeš pekne do depa. Ťa speňažím. Predať možno neto. Tak. Mám ďalších 155 000. No a už sa to pomaličky odváža. Môžeme zase ísť do banky a zase ďalšiu časť splatiť. Už iba 300 000. No dobre, ale týmto by som sa s vami rozlúčil. Ďakujem za zhľadnutie dnešnej epizódy Transport Tycoon Deluxe. A vidíme sa pri ďalšej epizóde, ktorá vyjde neviem kedy. Tak sa mi podarí, tak toto vyjde 7. Ak sa nepodarí, tak neviem. Dúfam, že to teda vyjde 7. Ak nie, tak som si teraz dosť nasral do huby. Ospravedlňujem sa za výraz. Takže teda majte sa a nazdar.